Štyria členovia klubu Herkul sa zúčastnia na svetových majstrovstvách silových športov na Slovensku od 17. do 23. septembra. V zložení štátnej reprezentácie na tohtoročných svetových majstrovstvách v Bardejove medzi najsilnejšími športovcami súťažiť bude i Andrej Širka, člen klubu Herkul z Petrovca. O jeho úspechoch a v zostupe v spieračstve hovoria početné odmeny získané ako na domácich, tak i na medzinárodných súťažiach od roku 2006. Najväčším výsledkom mu je zlatá medaila tohto roku na európskych majstrovstvách. Na Slovensku sa bude snažiť prekonať vlastný rekord a priniesť niektorú z medailí. Príprava je ako každodenný tréning, kde sa trénuje sa riadne hodinu trénuje a oddychuje sa dobre sa je. Kedy ste začali tie prípravy, tie tréningy? Prípravy počali hneď posle európskeho, takže úplne 3 mesiace sa už pripravujeme. Každodenne? Každodenne máme 2 dní v týždni pauzu takú. Sám robíte, cvičíte? Cvičím za Sjanu Megu, takže pomáham ako v klube Herkul, tak s ním cvičím. Tiež ste spomínali aj skôr, že strava je tiež potrebná, zvlášť na takéto. No povedzte nám aspoň niečo, čo obsahovala tá vaša strava za tieto dni, keď trvali prípravy? Strava, veľa bielkovín, veľa ovocia, veľa zeleniny, vitamíny všeobecne pogotovo. Kto vám vyšiel v ústrety, alebo vám pomáhal počas týchto príprav? Obec Petrovský vyšiel v Soči aj súkromníci skupiny. Konkrétne v ktorej kategórii vy budete súťažiť, čo budete robiť? Ja budem súťažiť ako je doteraz na sporte v tomto silovom troboji. Súťaž je flatné loptičky, takozvaný bench press. Čo je vaša úloha? Zakiaľ to trvá tá cvičba? Koľko musíte zdvihnúť? My ću zdvihnúť, aby som svoju barvoľakú medaľu. Uvidíme, vidieť. Je to veľa týchto takmičarov, lebo toto svetové. Oveľa viac bude ako na európskom. Pokúsime sa zase čím lepšiu odmenu vybrať. Pripomeňte nám váš rekord na európskom majstrovstve. 170 kg. Tu koľko toho musí byť? 200. Bar 200. Aby sme mali akú odmenu za skoro. Ale všetko závisí zase, kto príde, ako sa pripravení. To všetko závisí, keď tam odídem, keď budem vidieť na ulicu mesta, to sa stáva. Čo vôbec očakávate, akú konkurenciu? Veľkú, vysokú konkurenciu. Selekciu športovcov z Vojvodiny pre svetové majstrovstvá vykonal Jan Mega, súčasný predseda klubu Herkul. Andrej Širka a ďalší reprezentanti do Bardejova